Ahojte, som Dusk Angel a som v Horse Riding Tales. Dneska si idem vyzdvihnúť veľa darčekov a pokladov a kúpim si aj zvieratko. Takže ideme. Daily Rewards. 40 games. Super. Tak, a teraz tuto. Climb. Super. Super. A ešte tuto. Toľko to a toto. Super. A ďalšie 2 diamanty. Toto sú moje oznaky. Tak, a teraz ešte tuto. Tak. Neviem na čo. Mám šancu najviac. Na 2 riadky, kde je napísané 13%. Takže climb chest. Super. Wow. A ešte. Nie toto. Free play. Go jump. A vidíte, mám veľa jump coins a teraz idem kúpiť za to alpaku. Jej. Tak, teraz idem pozrieť ešte toto. Ako s tým vyzerám? Dobre. Hodí sa to celkom. Ja som rytierka. Super. A ešte tuto dostávam club chest. Super. Wow. Teraz sa idem pozrieť na tú alpaku. My pets. Jej, zlatá. Jak sa bude vlastne volať? Nenazvala som ju vôbec. Takže budeš sa volať... Puffy. Lebo si budeš majkučka. Ty zlatá si. Ty si vzácna, vidím, že. A teraz... Jej, ty si to so mnou. Jej, čau. Alpaka. A ja vieš ísť za mnou? Jej, ideš za mnou, ty vieš tak hopkať pekne. Poď. Jej. Tak poď, alpaka, zdravíme sa. Dáme ahoj. Takže ahojte.